Вчера у хотаре Радкова наша ekipa naišla na šajačku so znašenjom cukrovej cvikli, ktorá pripada za drugi agronom z Pinjvici Despotova i ktorá práve predložila so zdiždžom pretornutú šatvu od prešloho týždňa. U planu 220 hektari cukrovej cvikli. Kedy ste počali zo šatvu? Пробна шатва була садzenje 6, odnosno 5 marca. Već nas pretarnul dišč. Toho dňa sme ponamestali mašini, prekontrolisali sklo, prekontrolisali potrošnju insekticidu i već sme stanuli jak to sam varil, pred dišč. Evo nješka predlužujeme, nje počali sme od ščasного rana, pretože še museli ako presušiť i ešte uslovija nije taki, že može vyhasnovať celý deň za sadzenje, ale od poladnja može rušiť, to uvidíme, že dokle sme hodni. V loni u Srbiji po cviklu bilo menje jak 30.000 hektari, a toho roku bude kolo 35 po 37.000 hektari, co bude zvekšanje za 25%. Cuker u Švece všehľadanší i naša poljoprivreda by nešmela vypuštiť šansu učestovať na trgovišću za 100 hľadanú fajtu poživi. Cukrovni toho tiež svidomi i nazdávame še, že veci nebudú praktikovať, uceňovať i znevažovať produkovateľoch, co je najväčšia príčina, že veľi poodostávali od tej produkcii.